Čaute ľudia, zdravím vás pri mojom druhom vlogu a dneska vám ukážem, ako stiahnuť Counter-Strike. Čiže, ako prvé si zapnite internet, podľa toho, ktorý chcete. A napíšete tam treba kotelňa. Kotelňa. Fak. Kotelňa. A dáte, že je download, tuto, a dáte toto prvé. Keď keď sa vám stiahne to CS, tak tam budete mať možnosti, že chcete nové zbranie, lepšie skiny na zbranie, lepšie skiny na tých hráčov, na tých botov a budete mať krajšiu grafiku v tom. Čiže to máme CS. Ešte by som vám chcel ukázať, ako natočiť, ako stiahnuť nejaký cheat, treba z ABčko. Dáte, že ulož to. A napíšete tam, že Counter-Strike AB. Budete to mať toto, že však ja vám dám na to, ja vám to dám do popisku. Budete to mať hneď v popisku. A keď to zapnete, budete tam mať toto, že takúto zložku, takéto 3 knihy. Kliknete na to a tu si môžete prečítať, že ako na to, alebo open 32.dll. Není v tom žiadny vírus. Čiže nájdete si v nejakom disku, čo máte toho Counter-Strike, ja to mám v C-čkovom, otvorím si Counter-Strike, toto zoberiem a dám to tam. Keď to tam bude, tak to ABčko sa zapína F5 a to máte ABčko a VHčko. VHčko sa zapína F4. A to by bolo asi z dneskajšieho videa všetko. Jak som vám pomohol, tak dajte like a aj odber. A jak som vám nepomohol, tak dajte komentár a majte sa. Čaute!